Kinky, kľud. No to neviem, či bolo až také zlé, ale... Akože ten útok si myslel, hej. Ale my tam máme bloknúť vtedy, čiže to je zase, to už je next level. Ale... Tak najväčšia chyba bola to, že som zatočil do toho. Že je to regeneračný. Ale tak, no. On si obetoval mantyr, bohužiaľ. Len tak. Bože... At the beginning of the skip you may sacrifice a mountain. Si zatočil do truna, ktorý mal vonu. Nedokázal som vládu toľko informácií. A ty sa ťahal jak malý boh, počúvaj, máš to. Kiki, ty si si... Máš sa ťahal jak boh, Kiki, proste. To nikoho nezaujíma. Stále si si to prehral sám. Stále si to prehral sám. Ale tak stále, on proste mal úplný nac. Najmal som nac. Keď som mal nac, tak ti dám za 6 je to kolo, to je nac. Ale... úplne všetko, proste. Ale second nac. Presne toto isté sa stáva, totiž to aj tebe, a potom stráceva ľudia na seru, že si to ťaháš a vždy, čo potrebuješ. Však ale nejde o to, že ja som mal nac, ide o to, že ty si to mohol vyhrať a nevyhral si to. Áno, proste, a teraz ja hrám proti Fritke a ja si namiešam tie fixy normálne, jak mám ovočku už teraz. A ja si dám dvoje do balíka. Polícia. Ja mám dobré procento, dobre. No, ja mám tak percento v tomto e-shope. A má percento. Však môže si. Percento. Až však milión pána končo pridávajú, že to čo? No, ako nemyslíš, že jeden život, že zúla porta, tak. Zúla porta, tak. Zúla porta, tak. Ak to začína, to začína. Miňo. Zas. No, asi chytiť kocky a že hoďme si tak šo. Toto je veľká skúška, toto je normálne. Kart boh. Dal by som si svetlo ináč. Ja hrám po hmate. Čiže Gabriel, že na Instinct. Gabriel. Ako sa rozhodol, kto to začne? To hrajú na Gabriela, keď to hovoríš. Hej, toto je Gabrielov stôl. Čavi. Čiže ako sa rozhodol, kto to začne? Kto ho hlasie? Standing. S tým hľadaním som nevedel nájsť nič, lebo keby si nájdem úzu, tak zase ju neviem zväčšiť na 5-5, proste. Dobre, easy. Máš zlý balík. Ty hráš tutor, ktorý ti obetoval na príšer a nehráš 5 manovku, žiadnu, čo si vieš nájsť, tak nehraj ten tutor. No tak na čo hráš jednu tutor, čo nehráš? Ten tutor hráš. A čo chceš dať, že dáš si paradajku a tretie kolo si ju sakneš a nájsť si jinxy? Míňo, takto sme hrali aj minulý rok. Presne pred finále. Vyradil si moje biele koníky vtedy. Ale dám risko. Keby ste boli semifinálsky? Čo? Semifinálsky boli spolu? Hej. Fuck my life. Bol som. Ja som to mal. Ty máš 8 či čo? Som mal som na ruky. Ne, kľud. Proste, mám sa nedá vidieť. Ja si idem do agro. Ja idem do tlaku. Poznáš tlak? Tlak. Mám väčší tlak. Mám väčší tlak, ja nechávam. Ja na play toto musí byť. Ty čo, to nebude blokovať? To nebude blokovať. Idete rejsom, vy nejde rejsom. Proste vieš, v čom je sila tvojho baliča, že proste nikto nevie, čo tam je. No, práve že... Neviem to popísať. Lakoš. Tak teraz to, teraz som, teraz si vypnutý. 18-18, hej. Toto čo ti dám, toto sú sfinxy, ale za dve mani. Čo majú obe ja osobne? Majú to čím? Čo sa majú osobne ešte raz? Čo? Maršáli. Pokračuj. Interesný. Až seriál. Servis. Pesnička. Tu kedy? Kedy to máš? Máš to majú vina. Ten má earthquake za jedna, tak to podáte, že rovno, aby si vedel. Tak čo? Nič, to je podvod. Bališ? To je podvod. No. Nebolo by to až také dobré. Nebolo, neviem, ale aj tak je to podvod. Ja si mám pamäť. Je to podvod. To nie je dobré. Aby si vedel. Budem to chápať ako podvod. Má to tu dosť skúsenosti v živote. Lokal. Čo som? Jem. Možná aj 2-2.
Neviem, či som spomínal nejakú trojú manovku, ktorú si dám nešiel. Si? Lakoš, čo ti je? Iba ním? 16, no hej, hej, chcem dvať, to podržia. Tak dám ich, no akože učili ma, že to je dobré. Horská už v tejto chvíli není. 18. To pravda, že to je 3 trojka. No teda už teda. A mne si každú, vždy keď niečo zbávalo, každú každú. A po novinku, a spodľa si taká si vymýšľa. Dala si ich na večer, podľa mňa. Čiže čo? Podľa ten balík nemá toľko kariéry. Podľa mňa šajduje predko. Medzi kolami na záchode, alebo večer si idem na 15. Však môžeš si dovať neho, čo to je chvíľa, nech nechúľa, nech chvíľa. Ak ma opäť kariéry ti nezáhnu, tak to robiť nebudem. Pôjdeš ho kontrolovať na to. Práve preto som to povedal. Poviem, čo si tak ľudia rozdal. Ale ako ja som znal kopu odpovedí. Dalo sa to ďalej. Teraz bola už len jedna z mojich možností, že robíš mystika vaky. No však to som chcel robiť, nekeď som mal... Nekeď dostaneš za 6 do hlavy. Málo. Až to opäť mi prišlo. Ale ešte som mystika odskrávalo. No jasne, ale bolo to pekné, že okolo na to si prejme. Tečím si. Idem na 17. Ako není to tak krásne, ako najhorší play, čo som videl zatiaľ v Simbotonoch. Záhrad na konci kola vampirika, hľadá. Ty pozeraš tomu človeku cez rameno, vieš? A nájde si démonika. Tento play ma veľmi zahril pri srdci, keď som ho videl. To si nemal byť 3 hodiny pri pretrojení, to čo robí? Čítaj. Ja tam veľmi chcem, pyromán sa, neviem, študuj. Aspoň dobre, nechám. Koľko som išiel? 3. Skadroval som to, ale išiel som... Ne, to tak dlho nevedel vybrať, čo sa rozhodol, že... Rozhodol sa na hudu. Bol to argument, že... Presne, že budem mať možnosť, že variabilita... Ďakujem, že sa a minul si dve mani navyše. A som sa inak zahodol toto kolo, ale nevadí. Ideš. Nech ty sličil som to. Ty sličník. Čo? Akože zahral som to, to bol ten popol. To nakombinoval. Teda mohol som vyhrať, ale... Taký šupu. To sa mi páči, najmä ja mám hrozný rád Serendiba. Serendib je dosť dobrý. Tam dobre bieme konie. Serendib. Za 3 mali 3 štíky. Sa to ukáže. Nejaké mi dnešie. Keď sa náš. Do osoby. 15? Je sa nižne. Čo bol to čo? A teda ešte taký trik s popcornom používam. Ale to iba zo slečnami. A to urobíš do toho, keď vidíš takú dieru. A zo spodu dáš syr, aby vo celom tom popcorne. Áno, presne tak. Nemaj nič. Koľko má jára, ale vieš čo? Ečko má chvíľa. Je to podcenú obrovskú dieru a všetko mi to vypadá. Nie, lebo robíš obrovskú dieru a malá zátka, no to je tam či neško vypadá. No hlavne. 12.
Počkaj, viem to, keby bolo foilové, tak tá hra sa skončí. Však ale je to jedno, tak to nemá hrať celé foilové. To je ako lojta. Povedal Kiki, ktorý nemal lojta, to na Garukovi asi. No, Mino, držíš to zatiaľ? Do hlavy, zatiaľ. Kľúz to dáva do hlavy. No, tak takto. Do ktorej, ale? To je to ťažké. Táto hra je veľmi ťažká. Máš Boha pri sebe? Máš Boha veď tesne pri sebe. Nebo zabiť, nebo zabiť. Nebo zabiť. Pumpol som purpur, som dožil som raid a bol to presne letal. Čo bol to posledný raid, čo? Možno som vytiahol to blad z braka. A ten... Ja mohol som to zahrať, že to je blad, vieš. Áno, bol to. On zautočil? On sa zautočil tak, potom mohol byť ten nezrom ujentoval, tam prišiel do hry. Presne zadi sedíš. No. Môžem prehrať s tým to hovno. Ešte jeden krát King si prosím. Teraz to bolo jedna batry na play. Neviem čo viac chcete. No ináč. Ja pán, vieš koľko jedno mám rek vám baliku? Ale mám tam ešte takú paradajku a hier. Ten tam je. Ten ťa celkom zafarbuje. Ale varu. Marko dnes nepočíval. Našek to ešte je? Je to ešte. Lebo ja očakávam veľa hotovosti. Bez ohľadu na umiestnenie. Očakávam kamiony peňazí. Čaká na teba. Typem tak 22 eur alebo tak. Ešte ten oný. Keď si dáš ruši, tak aj ja. Keď to vyhráš, Miňo, budeš bohatý. 44? To by bol tak jeden poker. Ak dáš to baju v západe, tak to bereme. Predané. Začínaš? To je to strašné svetlo. Kipujem. Počkaj, ja musím... Ja kipujem. Inak v tomto balíku nie je Lightning Bolt napríklad. A tak. Tiež si myslím, že také priemerná karta. Na budúce by som ju už asi zmestil. Koľko her by si vyhral, keby máš Lightning Bolt? Ani nechcem vedieť. Viac než si dobrá. Tak mohol byť v side. V side, no. V side by som si dal bolt. Čak je? No. To bolo aj keby to boli jump tokeny, tak 15 kariet tam stále nehrateľných, čiže je to pohodlné. Nebojte sa, chlapci. Ale strašne silno fandite, lebo potrebujem veľmi veľa šťastia. Vy si neviete,
Čo myslíš, že robíme celý týždeň? Budeme si budeme zaklínať, normálne, ja neviem, chodíte na nejakú babiku spáli za dvere, alebo ja neviem. To by sme prekliali práve. Sme však jeho prekliajte, nejakú červenú babiku spálte, alebo ja neviem. Ale keď pálíš ohňom a chceš prekliať ohňom, to nejde, vieš. Tak zapolejte vodou červenú babiku, alebo zaplatí a zahaste potom. Utopte ju, alebo... Ak sa teraz Ríšovi niečo stane, tak ťa môžu zabrať. Je to na kamere, dúfam. To je práve to, že to je na kamere. OK, no tak to tam môžeme ísť znova. Ideme na ďalšie? No asi hej. Asi to chcel robiť, čo dá som. Tak nás, akože... Tak si dám 7 začínam. Akože aj na 4 pojdem pohodne. 3 landy fixy? Teraz som mal, že Forest, Colorless Land, Oblivarch a asi 4 karty v Junt farbách alebo tak. Ale ja keď ti dám bladnú, to nie je Sphinx. Mám dva foresty baliku, takže... Pozor. Istý bladnú. Dáme ti porozprávať, že čo sa stalo s jeho bladnúdom. No tak tebe sa to asi nestane. No on sa odpíkal. Ja to som videl, ale tam bol Magus. Ja si tam pohodia, mám iba Landy, ja mám modrú zrogu. Nie. Toto bude hamba. Ako to keep, no. To the bottom. Môžeme ísť. Kajda? Je tam Land. 19. Dá sa. Idem? Dúfam, že mi všetci fandíte. Okrát. Dobre. Oponent mu ponúkol, že môže vyhrať a kiky nechce. Teraz potrebujem, že runner. A keď ešte? Môžem si dať demony každý drop. Podľa mňa by si stále demony. Dám si aj ja demonik? Nie, ty si nesmeš ťahať do konca hry. Dáme si, že free demonik na začiatku? To asi ne. Tak ti díky do Kargana. Tak ja ti dám 8 x. No. Za 5. 12. No, karty boh. Víš čo myslím. Toto bolo all right tiež. On je... Je to dobré, prečo? Ako inak by som hral červený bitterbossom. Čo je červený bitterboss? Aj na to príde v hlave. Na to gejta. Je to enchantment? Za jednu a jednu červenú. Nie je to asenzi. No to už to je zda zamiel. To už to je zda zamiel, áno. Má v texte jedna. Skoro jak Durec. Má v texte jedna. Kotlíkový guláš. Oh shit. Ale horký. Eba asi to cíl na seba. Ale za dva. Jasné, že za dva. Neviem však, toto sa nedá hrať. To nedá hrať normálne. Ja nechcem už hrať. Podľa mňa ukáže, že máš gule. Je to tam. No, ja som nemohol dohrať červený byt. Ukáže si, že máte gule. Nezmyšľaš. No to bolo, keby som to nezahral. Presne na kresu. Ale naozaj. Tak nemám čo spraviť. To je mana drain. Proste super si na manu. Osme mapky to, aby ti dal za dva. To je opačný hardstone. Ja neviem. Poraď mi. Môžeme mi poraď, prosím ťa. Šok.
Jo, dobrá, šok. Niečo musí zobrať. Ja šok. Šok som povedal. To si zo zobrať šok. No. To je dosť príjemné ináč. Posledný. Je to zaujemné, nie? No, akože, viete. Poznáte, no. Copperland Gorge. Skoro. Je to červený výter vôsob. To je Dures. To je začapené. Dúfam, že vidíš, že sa nie je zda. Tak cítim to tam. Jedna percentná šanca teraz nevyšla. Potrebujem viac energie, chale, no. Viac energie potrebujem. Teraz dve babiky. Čo je babika? Však si chcel páliť babiku. Ja? Tak dve teraz. Ale ideme na to dovolenie. Je ti jasné, že hocičo sa stane, tak môžeš za to iba ty. Si toho vedomý? Si rozmýšľam. Dobre, kopky. Pinksy sú tam, nemáš to. Mal som ich aj teraz, ale nemal som to. Mal tie Pinksy. Cítil som to. Čo mi to bolo to? Aspoň, že tak. Šiesta karta po hlige, ne? Odpravdaj sa ti. Dobre, raz. Ja tu môžem si Tam sú 3 a tu je 9. No, čo si dáme? Čo to je foilový kopter? Foilová tolia. Tá tolia. 3,50. Neviem, netuším. Náhodno cenu som ti povedal. Mám ti to pozrieť? Prosím ťa, zabudol. Ja prežívam teraz ťažké momenty. No. Ja si predstavím, že tu sedí piči do svojho selesného. Ja nemusím mail mulligana do jednej karty. Zostal. Zostal. Na pole. Ešte, že jedna nezadala. Táto karta, táto ruka mala tak dve karty asi. Pečko a Terminate. Asi to na klopky, lebo to je asi moja posledná účasť na kamere. Stále by sa si to vyplakať všetkými možnými spôsoby. Dovolil. Nech všetci doma vidia. Že si v stálke. Finále, to je tak ťažké. Bum, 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 in my room.
len spomínať. Prosím, bez bombardmentu. Ale však to je antikombo karta. Na teba nevyjde dneska. To je dobré. Pinksy. Mohol si tam ísť? Bude ďalší už? To je iba free. Určite pojede na 6 minút. Asi mi sa nám. Trilandy Demonic Pinks. Tak už začalo to dobre. No. Poď, prosím, poď. Poď. Čo bolo to posledné? Takže mohli jen naše, zvej, hovoríme. Akože nechám to asi, ale tak vieš. Je, tak sa vraví. Tak, game is hard, no. Tak mulliganovať našu, alebo si ho tam nechať, v podstate to isté. No, ale nie. Ako v zásade. Však tá ruka je mulligan na 6. No, tak, no. Takže je to pojedno. Pora na master, 19 kariet, okamžite druhé kolo. Aspoň ani jedna z nich hneď. Ohník. Predstav si, že by to bol iba 3-3 Kentor. Bez abilita. Iba to si predstav. Skúste si to niekto predstaviť. Ja to budem obchádzať. Ja sa to idem obchádzať. Ja nemám ničo. Vôbec. Uh-huh. Sú tam tie karty, ktoré ma všetky poražajú. Koľko? Je to bez hrtve, koho? Každý deň, když sa počíta, ale tak ideš, no? Duály, duály pre všetky. Tá figurka je zväčšená? Je zväčšená, jak ja neviem. Zväčšená to je. Je zväčšená. Zbranie sú mizivé, tupé. Slepé náboje. Slepé náboje v šabli, alebo také ďalšie. Tak by som si potísal. Oh shit, toto som si nemal fešiť, sorry. On si dal hodne Fontánu. Zlo zeme. A hodne Fontánu tý island, ktorý je výborný skrajom. Najvyššie. Jaguar.
Idem? Ja mám ešte následný čas, ale to si vyskať, ako pôjdem radšej s tebou, ako to tam nejaký taký vysvetlý. Keď povieš, že ideme, ideme, ja na to pôjdem. Problém. Pekný stav. Je to že toto nám kúpi nejaké drahocenné sekundy, ak sa hraví. Nie, do hernice. Včera sa hovoril, že mali veľký turnaj. My sme mali, že sa pripojil a 14 kg. Že to sa hral Ravnica. Ravnica nejaké turnaj. A ten víťaz dostal 20 player stopping. To dáva potom za jedno? Myslel by si si, že že každý má niečo. Pekne, po španielsku, čo? Tak ja živote nezaujím na tú najznámejšiu španielskú históriu. Týpek hrali preview tohto M neviem čoho. M12. A hral tam majiteľ obchodu. Majiteľ Benslejov. M12 vyšiel Benslejov, či kde? A že hral proti nejakému chlapcovi a chlapec zrazu, že ale veď ten tvoj není z M12-ky, ale neviem čo to bolo. Áno, a neviem kde prvýkrát vyšiel. A že majiteľ ochotu povedal, že áno, na preview, v Španielsku. Áno, to som ti ja hovoril. No a že počuj, tam je rozhodca, ten je môj zamestnanec, môžeš sa nezbaviť. Áno, a že môžeš vzťahovať. Ak si to nebude platiť, môžeš odísť. Áno, čo? Počkaj, čo akože, a rozhodca, čo povedal, že to je OK? Oni sú tam, oni počuj, v Španielsku sú rozhodcovia, veľmi je to čudné. V Španielsku je rozhodcovská mafia. To je na Slovensku. V Španielsku je, že chcem rozhodcu. No aj na Slovensku to je tak. Môžeš, ale je to veľmi, to je také, že slovo proti slovu. Minia sa rozhodujú, lebo je to na mieste, ktoré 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 je to na Hej, 16 sa tak to sa počne. Koľko máš? 15. Vidím, že ma to bufí, ale to osud ma do hra. Nemáme inéšu nejakú to svetlo. Poďte na neho, ale otočím. Ešte je rovný Čo? Aby si ukázal, že sa nebojíš. Tak si majiteľ obchodu. Však